Zápasmi 30. kola skončila tohtoročná futbalová súťaž dospelých vo 4. lige Severozápad. A mužstvo Iskry Holíč privítalo v nedeľu 14. júna na svojom ihrisku súpera z Častkoviec. Už vo 4. minúte sa domáci zásluhou Guota ujali vedenia po strele do prázdnej bránky. Hostia odpovedali vyrovnávajúcim gólom v 32. minúte. Po zmene strán videlo 180 prítomných divákov ešte dva presné zásahy. V 67. minúte zatlieskali po peknom streleckom výkone Dominkovi Slovíkovi a o dve minúty neskôr aj Hrubšovi za posledný gól Iskry Holíč v tohtoročnej sezóne. Zverenci trénera Vladimíra Včelku sa tak s ligovým ročníkom rozlúčili víťazstvom nad Častkovcami 3-1. Myslím si, že táto sezóna nebola pre nás až taká úspešná ako tá predchádzajúca. Postrácali sme veľa bodov, hlavne doma. Vonku sme v tabulke skončili na popredných miestach, ale tie domáce zápasy sme niektoré nezvládli a prehrali sme aj napriek tomu, že sme boli lepší s takými súpermi, s ktorými by sme určite prehrať nemali. Čiže spokojnosť tam asi nie je, možno s tým umiestnením ku koncu, jak sa to vyvinulo, ale určite nie s herným prejavom ani s tým, čo sme dosiahli, koľko bodov. Chceme toto mužstvo doplniť o skúsenejších hráčov, ktorí sa nám vracajú a hlavne by sme chceli dosiahnuť to, že by sme sa zúčastňovali na tréningoch v hojnejšom počte, pretože táto sezóna bola taká, aká bola. Chlapci sa zamestnali niektorí a to sa nám potvrdilo aj v tom, že sa zúčastňovali menej tréningov, čo všetko malo vplyv hlavne na našu hernú stránku. A mužstvo Iskry Holíč obsadilo v súťaži 4. ligy Severozápad konečné 12. miesto. Pod vedením trénera Vladimíra Včelku bude v tejto súťaži pokračovať aj v budúcom ročníku. Už by sme po tejto sezóne, čo sa aj mňa týka, by som nechcel zažiť takúto sezónu, že sa budeme do posledného kola trásť, či sa zachránime alebo nezachránime, takže by sme sa chceli pohybovať v hornej polovici tabulky, zhruba do takého 6. miesta. Určite tu zmeny v hráčskom kádri budú. Mali by sa nám vrátiť niektorí chalani, ktorí pochádzajú z Holíča, mali by sme to doplniť niektorými hráčmi, ktorých by sme na niektoré posty chceli, čiže ja si myslím, že budeme v budúcej sezóne kvalitnejší. Počas prestávky medzi polčasmi zápasu Holíča s Častkovcami sa uskutočnilo odovzdávanie ocenenia prípravke Iskry Holíč. Náš najúspešnejší tím si z rúk funkcionárov oblastného futbalového zväzu Senica prevzal pohár pre víťaza súťaže. Zverenci trénera Emila Štefanoviča a vedúceho mužstva Mariána Nejedlíka nadviazali na minuloročné prvenstvo a po druhý raz za sebou sa stali víťazmi majstrovstiev oblasti. Každopádne je to veľký úspech. Samozrejme, bez rodičov, bez mesta, bez ostatných ľudí, co sa motajú kolem fotbalu, by to neišlo. Samozrejme, s mojim vedúcim, pánom Nejedlíkom, sme to dosiahli a sme za to veľce rádi. My máme strašne silný ročník, rok narodenia 2004, ktorý vlastne je s náma od 6 rokov. Teraz prechádza do mladších žákov, takže tí chalani sú s náma, vlastne, dá sa povedať, od tej doby to začali chodiť a ide to vidieť. A neposlednej rade bych teda vyzdvihel, že možno aj preto, že sa nám podarilo dvakrát sa dostať do Horinskej sálovej ligy, kde tí chalani odehrali v zime viac ako 50 zápasov v hale a to išlo niekde vidieť. No. Potom už došli na to hrište, vlastne to už išlo samo. No. Tréner Štefanovič i vedúci tímu Nejedlík v prípravke končia. Od budúcej sezóny povedú celok mladších žiakov Iskry Holíč v súťaži 3. ligy. Chceli by sme sa tam zapracovať do tej 3. ligy. Opravdu je to kvalitná súťaž, nejde to zrovna tá istú prípravku vôbec, že to sú všetko kvalitné akadémie, viac menej akadémie. Keď je tam, ja neviem, 14 mančastov, tak z toho 7 je akadémie, ktorým my absolútne nemôžeme konkurovať, co sa týče zázemia, co sa týče tréningov. Ale potrápili sme tých aj v tejto polsezóne s týmto chalanom a z prípravky, co chodili hostovať vlastne za tých žákov už vekovo. Sme ich potrápili a verím, že za rok sa tam nejak rozkúkáme a ďalší sezóna už bude tak, jak sme zvyklí my vlastne v Holíči. Táto šesťročnica sa končí, začne druhá, tak keď skončí tá druhá, tak tá už bude v mužoch a verím tomu, že to prinesie úspech Holíču. Holíckému A-mužstvu i prípravke, ale tiež ostatným našim futbalovým tímom poprajme úspešné účinkovanie aj v novom súťažnom ročníku. Verme, že dosiahnuté výsledky budú dôvodom k spokojnosti hráčov, funkcionárov i fanúšikov.